Ahoj Peter, uh, uh, vítaj uh, virtuálne v našej kaviarni. Predpokladám, že si rád, že ma vidíš a nemusíš ma cítiť. Ahoj Arpa, práve že je mi veľmi ľúto, že tento týždeň sme sa nemohli osobne vidieť, pretože po dvoch rokoch si našiel zákerný covidiak aj mňa, ale teda skúsime to aspoň takto vo virtuálnej kaviarni. Vítam aj všetkých divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mu mudrujú dve komentátory v kaviarni. Tento týždeň máme skutočne aspoň jednu pozitívnu správu. Peter je pozitívny, takže si od neho držíme zdravý odstup. Uh, o čom ste písali tento týždeň? Tento týždeň sme toho mali úplne, že habadej, skoro sme sa nezastavili. Ani neviem, čím skôr začať, ale asi úplne také najvďačnejšie, keďže vieš, v novinách je, vlastne ty asi z televízie o tom niečo tiež vieš, že sú veľmi vďačné obrazy a obrázky, ideálne keď sú pohyblivé. No a v tomto prípade nemôžem asi začať niečím iným ako vlakom do Kieva, na ktorom bolo zaujímavých hneď niekoľko vecí. Poprvé to, že sa vybrali európsky lídry do Kieva, potom, že sa tam vybrali vlakom, a že medzi nimi bol český a slovinský a polský premiér. No a potom úplne osobitne zaujímavé na tom bolo, že kto tam nebol. A nebol tam slovenský premiér Eduard Heger a to napriek tomu, že tú pozvánku dostal. Ty si toto ako vnímal celé? to má v podstate dve veľmi vtipné tragikomické roviny. Jedna je, že keď z tej partie výjmeme českého premiéra, tak tam v podstate šli ľudia, ktorí sa neprezentovali historicky práve ako najväčší bojovníci za demokratické hodnoty. Ja som to trochu vnímal, ako keď tak, vieš, že pokáne, že kolenačky sa doplazíš do Ríma a, a ideš si vylepšovať a svoj budúci status v pekle. Ale napriek tomu si myslím, že v čase vojny je toto legitimné, že ísť ukázať podporu a navyše, keď si odrátame Slovinsko, tak sú to také tie frontline krajiny, ktoré naozaj že susedia s Ukrajinou. Čiže ja si myslím, že Eduard Heger zahodil svoju historickú šancu, aby ho ľudia začali vnímať ako naozajstného premiéra a nie iba niekoho, kto zohrieva Matovičovú stoličku. No ale bez pochyby si zachytil tie kritické výhrady. Podľa mňa sú úplne na mieste, že napokon je to síce dôležitý a pekný a významný, ale je to stále len symbol v úvodzovkách. Myslím tu návštevu Kieva, lebo čokoľvek si tam povedali, si bez pochyby mohli povedať aj inak. No a po druhé, že je tam to bezpečnostné riziko, napokon na, na to sa Eduard Heger vyhovoril, čo si budeme hovoriť. rizika, keď je alebo boli. Teraz si nám trošku vypadol, asi ti tam trochu zakolísal internetový signál, čiže veľa sme z teba nezachytili. Uh, Aha. Skončili sme uh, pri riziku, ktoré teda, uh, na ktoré sa Eduard Heger že... vyhovoril a potom už ten pohľad hey. počuť. A že výmenou za podstúpenie toho rizika mali byť vlastne len pekné symbolické fotky a čokoľvek by si chceli povedať, si mohli povedať aj inak. Jednoducho, že to za to nestojí. A vlastne Eduard Heger napokon vlastne bol z tých uh, všetkých ten najrozumnejší, ktorý neriskoval svoj krk vetiť. Čo by sme si nápokon bez neho počali? Ja si myslím, že tieto gestá sú v istých situáciách dôležité. My vieme, že táto vojna ako jej najhroznejšia čase sa vedie naozaj s tými zbraniami, že guľkami, raketami, ale Rusko si pripravovalo naozaj, že v psychologickej vojne terén dlhé roky. A Takáto operácia, aj keď má pôsobiť len psychologicky na nejaké povzbudenie morálky vlastných ľudí a zosmiešnenie nepriateľa, podľa mňa je dôležitá. A ja si myslím, že reálne riziko nebolo nejak zvlášť vysoké, lebo... Tak ako v NATO majú všetci plnú spodnú bielizeň toho, že aby náhodou guľka vojaka z NATO nezasiala ruského vojaka, rovnako ja si myslím, že ani Putin dnes ešte nie je pripravený na to, aby zavraždil štyroch premiérov západných krajín, lebo to by znamenalo naozaj automaticky tretiu svetovú vojnu, že tam, sa, tam nie je kam uhnúť. Podľa mňa to riziko bolo naozaj minimálne a ja neviem, tak nejak, ja, ja, ja to čítam ako takú normálnu ľudskú zbabelosť, že povedia mi, jasné, čo iné mi môže povedať moja ochranka, však moja ochranka by mi ani neodporúčala, keď som premiér, aby som no. že šiel peši si kúpiť rožky. Nie to, aby som cestoval vlakom na Ukrajinu. Ale to rozhodnutie je v rukách premiéra v konečnom dôsledku, že on im môže povedať, že áno, rozumiem vašim výhradám, beriem ich na vedomie, ale toto je dôležitý akt a ja sa ho zúčastním napriek riziku a potom tie bezpečnostné zložky proste urobia to, čo je v ich moci, aby ho ochránili, čiže zhruba 0,0 nič. A niekedy treba riskovať, no to je môžeš byť Churchill alebo môžeš byť Chamberlain. A Heger si teda vybral práve tú, skôr teda tú hambu a... a ja si myslím, že naozaj aj z pohľadu postavenia krajiny medzi jej partnermi to bude vnímané vyslovene negatívne. Nikto ani z tých iných diplomatov, hlav štátov a podobne neocení, že to nedobol aký rozumný, on vôbec neriskoval, radšej si so Zelenským zavolal. Ja musím povedať, že to vnímam naozaj veľmi podobne, lebo ty už si povedal to, že pravdepodobne teda na 99 alebo 100% Rusi naozaj nemajú najmenší záujem zaútočiť na vlak s niekoľkými európskymi lídrami, lebo tam naozaj nevedno, čo by z toho vyťažili. No a potom to riziko, tak povediac, to zvyšné civilné. Veď toto riziko podstupujú milióny Ukrajincov už 3 už týždne úplne non-stop. Nikto sa ich na nič nepýtal. a väčšina z nich žije naďalej. Napokon môj ujo a teta každý deň podstupujú takéto riziko už 3 týždne, pretože bývajú kúsok od Kieva a mnohí ďalší príbuzní takže mne sa toto zdá, on tam mal ako keby v tej nebezpečnej alebo horúcej zóne, alebo ako to nazvať, kde sa dá rátať s nejakým rizikom, tak tam mal vlastne stráviť, že jednotky hodín. Ak odpoveď bola, že nestojami tie, tie riziko hej, počas tých jednotiek hodín na to, aby som im vyjadril podporu, tak ako sa potom majú cítiť tí zvyšní ukrajinskí občania, a, alebo napríklad aj ukrajinský prezident, ktorý je v centre Kieva absolútne non-stop. A presne ako vravíš, tie náklady z toho, lebo ja by som pochopil, keby tá cesta nebola vôbec. Napokon, veď to je trochu zvláštne a originálne, že sa udiala, ale keď už sa udiala, keď sa udiala v tomto formáte a keď Eduard Heger tam pozvánku dostal, tak podľa mňa už nie je príliš na výber. Jednoducho tam on už vlastne otvorene povedal, že ja k vám nejdem napriek tomu, že mám tú príležitosť. Takže tá symbolika toho, že tam chýbala tá slovenská vlajka, že tam chýbal slovenský premiér, ja si myslím totiž, že tie zábery obleteli celý svet a, a špeciálne Ukrajinu. Ukrajinci to naozaj sledujú a ako si správne povedal, tam je dôležité to, že my sme jeden z tých frontových štátov susediacich s Ukrajinou a keď sme dostali tú príležitosť a nevyužili sme ju, ja to považujem za naozaj veľkú chybu. A myslím, že si to uvedomuje dnes už aj Eduard Hegen. Aj to bola možnosť si trochu vyžehliť e, všetky tie rituálne tance okolo obranej zmluvy so Spojenými štátmi, že teda no taj, Eduard Heger mal e, obrovskú šancu ukázať, že on vie, kde stojíme a kam kráčame. Túto zahodil. Ale mi sa páči aj ten moment, ktorý si spomenul v súvislosti s, s takým tým, že reálnym rizikom, že som niekde, kde to môžu bombardovať a môže ma to trafiť náhodou. E nielen Ukrajinci, ktorí tam žijú, ale napríklad tí slovenskí šoféry, ktorí zoberú svoje nejaký minivan alebo dodávku a idú z Ukrajiny evakuovať napríklad, že handikepovaných handicapovaných ľudí, ktorí sa odtiaľ inak nevedia dostať, otcovia rodín, ktorí riskujú oveľa viac, pretože idú autom po nejakej ceste a v zásade nejakému Rusovi veľmi nezáleží na tom, či im ústreli hlavu alebo nie, alebo respektíve možno to považuje za trofej. Čiže oni naozaj riskujú a robia to dobrovoľne zadarmo, len preto, lebo chcú pomôcť, kdežto Eduard Heger má zodpovednosť za tento štát. V každom zmysle morálnom, politickom a aj v právnom. Hej, v zásade presne tak. V zásade on vlastne všetkým týmto ľuďom ako keby odkázal, že sa správajú nezodpovedne, že zbytočne riskujú, že vlastne ohrozujú seba že zbytočne a na čo. No, podľa mňa tam tam jednoducho on mal prijať zodpovednosť, ale myslím si, že že už viac k tomu asi ani moc netreba. Ty si zachytil jednú, niečo? Jednu vec, prepač, o... predsa, lebo práve tých peťkárov treba povzbudiť, keď sa im niečo podarí, aby, aby to skúšali trpezlivo znova a sa im možno podarí aj na štvorku. Ja naozaj, teraz bezironie, veľmi si cením to, ako premiér Heger je v poslednom čase aspoň schopný seba reflexie aspoň nahlas povedať, že niečo bola chyba a pokúsime sa ju na budúce neopakovať. Toto je podľa mňa na slovenskej politickej scéne významný posun. Ja si viem predstaviť, že premiér Heger bez pandémie a vojny v mierových časoch by bol taký ten úradník, ktorého by sme sa naučili možno aj vážiť si a rešpektovať ho ako takého človeka kompromisu. Žiaľ, v kríze s ním ďaleko nezajdeme a teraz teda prepač, skočil som ti do reči. Vieš čo, myslím, že to nebolo príliš podstatné a ja ocenujem, že si taký ústretový a veľkorysý, to si nepamätám, kedy som ťa počul s takým slovníkom, ale skúsil by som ťa teda rozdráždiť niečím iným, keď už si začal o tých peťkároch. Totiž krásnou udalosťou týždňa bolo, a asi poviem, že konečne, že slovenské správodajské služby odhalili niekoľkých špionov, a to ako z radov slovenských občanov tak aj s radou pracovníkov rúskeho diplomatického zastupiteľstva, ktoré, ako sa ukazuje, je skôr naozaj pracoviskom spravodajských služieb než rúskej diplomácie. Teba to, okrem toho, že ťa to potešilo, predpokladám, aj ťa to prekvapilo, že sme sa konečne na niečo také zmohli? Že sme sa zmohli, to ma prekvapilo. Príjemne, že sa to dialo, to ma naozaj neprekvapilo, to bolo, myslím si, že dlhodobo čitateľné. Fascinujú ma tie narratívy, ktoré okolo toho vznikajú, už teraz viem, že čím po nás budú strieľať tie fekálne diela rúskej propagandy, že ale však aj vy ste si brali peniaze od Američanov. No iste, Spojené štáty americké sú náš spojenec. Ruská federácia, a to nie my sme ju vyhlásili za svojho nepriateľa, vyhlásila nás za svojho nepriateľa a dlhodobo sa k nám nepriateľsky správala a presne viedla na našom území špionážne operácie, hybridné vojnové operácie, psychologické operácie. Čiže to je, to je, naozaj to je rozdiel, že či príjmaš podporu od svojho spojenca, alebo príjmaš podporu od svojho nepriateľa na to, aby si vlastne likvidoval svoj vlastný štát. Čiže tí Rusi, ktorých sme odtiaľto vyhostili, a ja si myslím, že tri je určite veľmi nízky počet, Možno, že dnes by na tej ambasáde mal sedieť naozaj len veľvyslanec možno s nejakou sekretárkou a šoférom a kuchárkou. Aj keď u šoféra by som sa už bál, že či nie je schopný zmanéžovať nejaký nábor agentov, lebo to, čo dokáže dôstojník GRU, ako sme videli z toho videa, to dokáže ktokoľvek, kto videl dve, nejaké dva zlé špionážne filmy. Čiže tam by podľa mňa bolo treba ten personál naozaj že zredukovať na nevyhnutné minimum aj za tú cenu, že my nebudeme mať v Moskve hoci aj nikoho, akože na čo by tam teraz vlastne bol. Čiže toto je podľa mňa málo, ale ja rozumiem, že títo Rusi ako naši nepriatelia si robia svoju nepriateľskú robotu za ktorú sú platení, možno tomu dokonca aj veria. Lebo ja si viem predstaviť, že je človek, ktorému sa páči zabíjanie žena detí. Sice nechcem sa dostávať do jeho hlavy a skúšať si predstavovať, že čo ho na tom baví, ale, ale akceptujem, že takíto ľudia existujú. Čiže OK, oni si robili svoj job, my sme im na to prišli, poslali sme ich do háj a toto je normálny štandard, medzinárodná norma. Fascinuje ma, že naozaj na Slovensku v takejto malej krajine, kde pomaly každý každého pozná, sa naozaj nájdu ľudia, ktorí úplne, že vedome pracujú pre niekoho, kto chce v podstate zabíjať ich vlastných ľudí alebo ničiť ich vlastnú krajinu. A však ako zase, ne, nebuďme naivní, keby sme nemali tých našich západných spojencov, tak sme dnes úplne v tej istej situácii ako Ukrajina. Niekoľko vecí ma tam zaujalo na tom, čo si povedal. To si ako myslel, že Američania nám dávajú peniaze. To, to ty už ich dostávaš, lebo ja ešte stále nič... No, nie, nie, Moment, to, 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 toto je ich narratív, že vy ste si brali peniaze od Američanov a existujú naozaj grantové schémy rôznych nadácií, neziskových organizácií. Určite si čítal všetky tie, že ste šorošové deti a neviem čo. Proste tu, tu naozaj existujú... Uh, on sú teda nejaké verejné zdroje vždy, ktoré sa poskytujú veľmi, veľmi transparentným spôsobom na veľmi konkrétne činnosti, ktoré tu pomáhali, že rozvíjať infraštruktúru, spoločnosť, hoci čo. To išlo mi teda len o to, uh, že, áno, áno, tam som smeroval, že, že peniaze, ktoré prichádzajú toto? na Slovensko zo západu na čokoľvek sú peniaze našich spojencov určené na to, aby podporili náš rozvoj a peniaze, ktoré prichádzajú z Rúska veľmi netransparentným spôsobom na účty konkrétnych fyzických osôb, viac menej vo forme úplatkov alebo pladeb za špionáž voči vlastnej krajine, sú určené na deštrukciu Slovenska. Tam som presne smeroval, lebo veď v tom je absolútne dramatický rozdiel, keď ty poskytuješ peniaze. A samozrejme, nebudeme si tajiť, veď to je jeden zo spôsobov americkej politiky, ako napríklad rozširovať svoju ideológiu a presvedčenie po svete. Ale poprvé tá ideológia a presvedčenie majú celkom iné parametre ako tie rúske. Po druhej, krajiny, kde sa ich podarilo rozšíriť, vyzerajú celkom inak ako tie krajiny, kde Rusi rozširujú svoju ideológiu, presvedčenie a peniaze, lebo ich používajú na niečo úplne iné. No a potom robí sa to aj úplne iným spôsobom, to znamená transparentne vieme, kto to robí, prečo to robí, za koľko to robí, napríklad Viktor Orbán sa netajol tým že za peniaze Georgia Sorosha študoval a tak ďalej. Čiže mne sa zdá, že tieto porovnania sú úplne absurdné a smiešné, preto som si to chcel aj s tebou vyjasniť. No a potom ma zaujala tá časť, keď si hovoril, že tí ľudia, čo berú tých 500 eur od, od pracovníkov GRU a podobných služieb, že podľa teba, že sa tešia na to, ako sa bude likvidovať krajina, podľa mňa oni si to predstavujú trochu inak. Oni si myslia, že oni naozaj za jedno majú trochu zidealizované predstavy o tom Rusku, dokonca by som povedal, že o ňom netušia vôbec nič. A, a po druhé si to predstavujú tak, že, že tu sa nebude ničiť všetko, budú sa tu ničiť hlavne tí ľudia, ktorých oni zdúšenie znášajú. Takže to oni považujú za, za prvorady príspevok, napríklad, že obesia teba a mňa a naše rodiny a známych a prostredie, v ktorom sa pohybujeme a oni budú naďalej vlastne spokojne pôsobiť na Slovensku, dokonca sa im možno ujde aj nejaké poprednejšie postavenia a budú mať o niečo krajší ten svoj smutný život ako doteraz. Aspoň ja si to tak predstavujem. Áno, tomuto ja rozumiem, že akékoľvek politické zriadenie má svojich lúzrov. A toto sú vlastne lúzry demokracie, to sú ľudia, ktorí e, nemajú na to, aby sa presadili v normálnom prostredí, e, v nejakej normálnej že, pracovnej alebo inej konkurencie, aby urobili nejakú príčetnú kariéru, aby si na, našli niečo, čo ich dokáže uživiť, alebo by ich bavilo. A to je preto, lebo demokratický systém odmenuje schopnosti. A diktatúry neodmenujú schopnosti, ale lojalitu. Čiže oni vedia, že keď budú lojálni k diktátorovi, on ich za to bude odmeňovať. A ešte samozrejme potom sú tu tie špecifické osobnosti, ktoré podľa mňa naozaj, veľa ich erotických fantázií je postavených na tom, ako, ako niekoho zabíjajú, podrezávajú, vešajú a, a túžia potom a vedia, že v demokracii sa k tomu nikdy nedostanú, aby si mohli naozaj, že vybíjať takéto pudy. Čiže pre nich je to ako príťažlivý systém, tak ale zase demokracia má právo sa brániť. A ja som veľmi rád, že sa príslušné inštitúcie zobudili a, a, že aktivizovali teda tento imunitný mechanizmus štátu. Lebo myslím si, že dosť dlho nad tým privierali oči a brali to tak, že no tak dobre, tak chodia na rusku ambasádu, dajú si tam kávičku, možno, možno dostanú pár drobných a niečo si pokričia na internetoch a kašlíme na nich. No a podľa teba to ako ďaleko pôjde ďalej, lebo uh, zatkli teda niekoľkých ľudí, uh, jedného, ak som to dobre pochopil, dokonca uh, plukovníka, uh, učiteľa na, na vojenskej vysokej škole, čo mne sa zdá už, že pomerne vysoko, ale ja mám obavu, že týmto je náš bezpečnostný aparát rozlezený naozaj, že výrazne viac, to znamená, že môžeme rozprávať o, o desiatkách alebo uh, stovkách ľudí, že podľa teba sa podarí naozaj to vyčistiť dôsledne, alebo aspoň tých niekoľko kúsov, ktoré zadržíme a dúfajme, že budú aj odsúdení, budú pôsobiť aspoň ako nejaký odstrašujúci prostriedok. Ja teraz urobím niečo, čo robím naozaj zriedka, že budem optimistický. E Čítam to tak, že my naozaj môžeme byť možno, že aj nespokojní aj s tým výkonom nejakých našich spravodajských služieb, že toto zanedbali, neriešili. Ale podľa mňa tam, je, tam mohol byť aj ten právny problém, že v demokracii, v čase mieru, pokiaľ nemáme priamy dôkaz, že niekto naozaj, že robil špionáž pre nejakú nepriateľskú mocnosť... <kým> Tak sa s tým to znamená, že, že im odovzdával nejaké utajované, utajované informácie. Utajované skutočnosti ukázať, za to. peniaze alebo aj z presvedčenia. To je jedno, že pokiaľ toto nie sú nejaké že tvrdé dôkazy, tak s tým vlastne veľa nevieme urobiť. Teraz sa už približujeme tak nejak k vojnovému stavu a hlavne už tá Ruská federácia oficiálne oznámila, že Slovensko je náš nepriateľ. To znamená, že oni tam už niekde, niekde je už nejaká raketa, na ktorej je napísané pomyselne, že Slovenská republika ako cieľová adresa. Ešte nie sme v tej fáze, aby ju odoslali, ale, ale je, ako ten, naozaj, ten mentálny stav je už taký, že to sú nepriatelia a keď dostaneme šancu, budeme ich zabíjať, tak ako dnes zabíjame Ukrajincov, ktorí sú tiež nepriatelia, a rovnako budeme zabíjať všetkých ostatných, ak dostaneme príležitosť. Čiže Títo ľudia dnes robia naozaj pre nepriateľa, ktorý sa k tomu otvorene hlási, že je nepriateľ, čo je podľa mňa diametrálne odlišná situácia, aj právne, aj, aj technicky, aj akokoľvek. A ja verím, že... Predsa len tie služby majú niečo zmapované, že možno ak ešte nemajú dôkazy, tak presne vedia, kde ich hľadať. A dnešný svet je v tomto zákerný, že ľudia si myslia, že keď si vymažú nejaké správy z telefónu, takže sú vymazané, ale samozrejme že vieme, že to je úplná blbosť. Čiže ja by som rátal s tým, aj to čítam medzi riadkami tých rôznych vyjadrení, že toto, toto bol iba začiatok nejakej rozsiahlejšej operácie. Ja úprimne povedané som rád, že o tom neviem nič viac, lebo toto nie sú veci, o ktorých by sme mali hovoriť verejne. Ja som rád, že naozaj títo ľudia sa zobudili, začali robiť svoju prácu, dokonca naozaj tie videá... O, ocenil šéf Belinketu, Kristo Grozev, že tak kvalitnú prácu ešte nevidela, tak, tak dobré videá s takým dobrým zvukom, že, a že teda naozaj tá obávaná na GRU je zrazu násmiech celému svetu, že, že, že čo za idiotov to vlastne posielajú do terénu a akým spôsobom pracujú. Je možné, že to bolo, tak, že to, bolo to isté ako rúská armáda, že Putin si sice myslel, že má úplne úžasnú vojenskú rozviedku, lebo dokáže občas niekoho otraviť novičokom, ale aj na to im vlastne vždy prišli. Aspoň, možno naozaj vždy, že my sme si mysleli, že odhaľujeme len nejaké percento toho, čo oni popáchali vo svete a v skutočnosti možno prasklo, že úplne všetko, čo kedy urobili. Čiže nie, nie sú podľa mňa oni oveľa väčšou hrozbou, ako je ruská armáda, ktorá, ktorej tanky odťahujú traktory a podobne. Čiže... Možno sme na tom oveľa lepšie, ako sme si mysleli a v tom prípade fajn treba nechať e, spravodajské zložky, aby si robili svoju prácu a potom musíme dúfať, že si budú schopné urobiť svoju prácu aj orgány v trestnom konaní, lebo mňa stále tam, kde, kde si mám vzadu zasunutú v hlave tú návštevu Maroša Žilinku na Ruskej generálnej prokuratúre a... Videl som aj analýzy, ktoré hovorili, že po zmene ruskej legislatívy po začiatku vojny, že keby on chcel tú dohodu naplňať, tak to by vlastne znamenalo, že on by bol povinný e, odovzdávať Moskve informácie o slovenských občanoch, ktorých e, Rúsi považujú za e, nepriateľov, pretože si dovolili povedať, že zabíjanie žien detí je vojnový zločin a, a že Rúsi toto plánujú stíhať aj mimo hraníc Ruska. Čiže v podstate on by sa mal podľa tej dohody, ktorú uzatvoril, dnes podielať na zabíjaní vlastných ľudí. Ako on teda povedal, že tú zmluvu nebude, tú dohodu nebude dodržiavať a že on si to teda samozrejme, že podstúpil nejakú minimálnu sebareflexiu a nemusíme sa báť. Ale ja nie som úplne schopný dôverovať človeku, ktorý vtedy v tej situácii vôbec do tej Moskvy šiel a brátal sa s človekom, ktorý bol už vtedy na sankčnom zozname Európskej únie. Myslím si, že tohto pána si môžeme odložiť niekedy na budúce, ale na Margo tohto, čo si hovoril, tak myslím si, že za jedno pán Žilinka veľakrát opakoval, že tá zmluva je vlastne len rámcová, že z nej vlastne nič priamo konkrétne hneď nevyplýva a dá sa od nej vlastne, dá sa veľmi ľahko neplniť a potom tie veci, čo si vravel, že by malo odovzdávať informácie Ruskej federácii o tých domnelých zločinoch, ktoré u nás niekto spáchal, tak to sa mi zdá, že, že by bolo naozaj aj v príkrom rozpore so všelijakými predpismi slovenského právneho poriadku, takže toho by som sa až tak nebal. Ešte z toho, čo si povedal, uh, ako sa ten šéf Belinketu uh, ako sa mu páčili tie náhrávky, tak dnes sa zdá, že dokonca na Twitteri on v nejakej komunikácii, on bol najprv presvedčený, že jeden z tých ľudí, myslím, že ten Slovák, že je vlastne slovenský agent a, a že mal na sebe odpočúvacie zariadenie, lebo že ten zvuk bol taký kvalitný, že sa mu nechce na z dielky a potom teda, keď vyšlo najavo, že to je smerový mikrofón, tak tiež zložilo absol, absolutórium týmto správodajcom, ktorý to zrealizoval že ešte aj pri tejto naozaj v zásade dobrej správe, teda nie je dobrá správa, to, že tu máme špionov, ktorí takýmto spôsobom pôsobia, ale to, že sme na nich prišli, ešte aj v tomto prípade muselo prísť k úniku informácií. Možno, že to kolegovia z Denníka AN budú brať ako závisť, alebo tak, lebo oni s tým vlastne prišli o deň skôr, čomu ešte viem nejako rozumieť, ale oni naozaj zverejnili opäť aj tie zábery. Myslím si, že boli to len také krátučké útržky videí, ale predsa len. To znamená, že zase aj pri takejto operácii, ktorá veď z podstaty veci musí byť, že trojnásobne utajená, ešte aj z tohto uniknú informácie von, to mne sa teda že žiadnym spôsobom nepáči a, a, naozaj to nie je z toho dôvodu, že by som závidel kolegom. Zrejme by sa mi to dosť nepáčilo, aj keby to spravil náš denník SME. Podľa teba je, je toto v poriadku? Toto je niečo, čo som kedysi bol nutený riešiť na dennej báze, že ktoré e, informácie, ktoré sú pre verejnosť zaujímavé, e, sú zároveň aj vo verejnom záujme, aby boli uverejnené. E, tiež si myslím, že toto nebol ten prípad, myslel som si to pri mnohých iných veciach minulosti, netýkalo sa to výhradne denníka N, ja som ale v tomto trochu radikálnejší ako väčšina kolegov a možno, že naozaj ja som niekde v tom opačnom extréme, že keď vidíme, že orgány činné v trestnom konaní pracujú, tak sa im nepleďme pod nohy, robme to len vtedy, keď vidíme, že sú nečinné a nerobia si svoju robotu. Vtedy, vtedy mi to dáva zmysel. Vtedy, keď konajú, ako majú, im podľa mňa treba nechať pokoj na prácu. Druhá strana mince je, že niektoré úniky sú určite riadené úniky. V tomto prípade si viem predstaviť, že práve v rámci, už, lebo tu sa už prebudili konečne aj ľudia, ktorí mali bojovať v hybridnej vojne a 10 rokov to nerobili, alebo teda, dobre, buďme veľkori si 5 rokov, odkedy naozaj vieme, že hybridná vojna existuje a prebieha, to nerobili. Tak sa teda konečne prebrali, začali v nej bojovať a akože týmto spôsobom znemožniť, rúskú spravodajskú službu, respektíve aj poukázať na jej reálne možnosti a schopnosti, môže byť užitočná vec v širšom kontexte. Čiže na toto nemám až taký vyhranený názor. Naozaj to, to video, práve čo, vďaka Kristovi veď... Grozevovi že ob, a jeho Twitteru, že to obletelo svet a, a fakt sa tej GRU, všetci smejú a majú z nej trochu menší strach. A keď si všimneš, tak najsilnejšou zbraňou v Ruskej federácie dnes nie sú jej rakety, ktoré poriadne nefungujú, nie, nie, nie sú jej tanky, ktoré, v ktorých nie je nafta a odťahujú ich ukrajinskí farmári traktormi. Ich najsilnejšou zbraňou je v tomto okamihu strach. Čiže znižovať mieru strachu z rúska je podľa mňa užitočná vec. Rozumiem, ale zdá sa mi, že tie zábery alebo tie informácie mohla normálne zverejniť či už spravodajská služba alebo OČTK. aj keď je pravda, že nie som si tu na právne úplne istý, že či napríklad zábery toho človeka, ktorý je teraz obvinený že či by vlastne mohli bez jeho súhlasu zverejniť, ale zase ten jeho súhlas by si zrejme nejako vydupali, lebo ak som dobre pochopil, už, už aj spolupracuje so slovenskými OČTK. Ja si nemyslím, Akurát že sami... ide o... Prepač, myslel som, že si... V tomto prípade... Nemyslím si, že v tomto prípade ide o jeho súhlas, tu ide aj o to, že čo je zo zákona v rámci nejakého trestného konania verejného, čo nie a keď chceš, aby sa to verejnosť dozvedela a si si istý, že ti to neohrozí výsledok vyšetrovania tak ti neostáva nič iné, ako niečo niekde z nedbalosti stratiť a postarať sa o to, aby to niekto iný našiel a odniesol tam, kam to patrí. Takto si to ja predstavujem naivne, lebo však ja, ja nie som ten, ktorý líkuje informácie. Ja keď tak som bol ten, ktorý ich nachádzal a rozhodol sa, či ich použia alebo nie. Ale v tomto prípade by som nebol úplne hyperkritický. Ja si myslím, že ten psychologický dopad uverejnenia tých videí je úplne nádherný a nie, nie je to len škodoradosť, ale je to naozaj to, to otupovanie ostria rúského strachu, ktoré môže byť veľmi užitočné. pozri sa, pre, to, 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 čo sa vlastne deje na Ukrajine, Mariupol, to, to, to šialené bombardovanie Krytu, kde oni vedia veľmi dobre, že tam je viac ako tisíc ľudí, to je, to je normálne, že to je teror ako z učebnice. To je normálne štátny terorizmus bez pardónu a Účelom terorizmu nie je, že zabiť tých konkrétnych ľudí, ktorí sú tam, ale ochromiť strachom všetkých ostatných, ktorí sa na to dívajú. No, to musím povedať, že v tom si úspeli aj na mňa, lebo naozaj tie informácie a tie zábery sú úplne desivé a podľa mňa to, to muselo do veľkej miery uh, paralizovať každý deň viac a viac obdivujem zajedno ukrajinských vojakov a, a politické vedenie, ale aj stále sú to, že milióny a milióny občanov, ktorí nejakým spôsobom tej rúskej agresii vzdorujú. A Preč, čítal som taký rozhovor s poradcom Volodymyra Zelenského, Olexiom Arestovičom, neviem, či si to videl. On bol taký veľmi, veľmi lebo sa ho tam moderátor pýtal teda, že na, na tú kľúčovú otázku, ktorá vlastne všetkých zaujíma, kedy bude mier a aký bude Ten Milovič hovorí, veď dá sa to vyriešiť aj do týždňa a dvoch. Hovorí, že vnímajú dramatický rozdiel v správaní ruských vyjednávačov, že už to nie sú takí nadutí páni ako na začiatku, ktorí prišli vlastne s ultimatívnymi požiadavkami a nedalo sa s nimi o niečom rozprávať. To, to ono, jeden z tých vlastne, pozitívnych scénar, a že teda, ak sa to nepodarí, tak to ale bude trvať maximálne do konca apríla, keď vráňajú úplne všetko, čo sa dá, vrátanie väzenských dozorcov a, a sírčanov a čečencov a podobne. On myslí, že že tam spomínal ešte tak zlomysel, že kuchárov nasadia do boja. No ale teda, že do konca apríla už to rusko kľakne definitívne. To sa aj celkom dobre počúva, nie? Sa mi to zdá, že také až príliš optimistické. Dobre sa to počúva a ten termín, že maj, sa vracia naozaj z rôznych strán ku mne sa len dostala a to nebola informácia, ktorú som overoval, povedzme, že ten zdroj bol dôveryhodný, že niekto tu už nakupoval stavebný materiál pre čínske firmy a plánuje ho odviezť na Ukrajinu niekedy v máji. A že, že, tak teda, akože už napríklad čínske biznisové kruhy rátajú teda s tým minimálne niektoré, že v máji by sa mohla začať obnova Ukrajiny. A takýchto útržkovitých informácií je množstvo, čiže ono podľa mňa to Rusko začína byť unavené a snaží sa vyjednávať. Úprimne povedané, mne sa rozumie ochote vyjednávať, keby tam boli moji blízki, asi by som tlačil všetkými svojimi dostupnými prostriedkami, že nejak sa s nimi dohodneme, s tými magormi keďže mám to šťastie, že ešte stále sa na to dokážem dívať aspoň z akého takého nadhľadu, tak ja si stále myslím, že s teroristami sa nevyjednáva a že toto je najhoršia pasta, do ktorej môžeme padnúť. A ani nejde o to, že či si Rúsko vydúpe nejaké uznanie Krymu, alebo ako sa dohodnú. Ja bol som na takej veľkej mediálnej konferencii vo Lvove ani netak veľmi dávno, bolo, nie, nie, je tomu určite rok, uh, tuším, to bolo niekedy snáď na jar, nepamätám si presne, teda, pa, pardon, na jeseň. Uh, a, oni tam už vtedy hovorili o tom, že aj keby sme ten Donbass získali späť, že bude obrovský problém, uh, čo urobíme s ľuďmi, ktorí uh, sa tomu režimu prispôsobili a tu na nich pozeráme ako na kolaborantov, ale ne, neboli sme v ich situácii. A, že oni, oni, tam akože... Uh, na jednej strane veľmi tvrdo odmietali, že by sa vzdali akékoľvek časti svojho územia v prospech Ruska, na druhej strane si uvedomovali, že o, o to územie už v istom zmysle mohli prísť, e, alebo že bude veľmi ťažké tých ľudí získať späť e, naozaj aj mentálne. Čiže ja si viem predstaviť, že urobia nejaké dohody s Ruskom a toto je naozaj na, na Ukrajincoch, že, že akým spôsobom sú ochotní sa dohodnúť. Čoho sa ale bojím ja, že keď k takejto dohode dôjde, tak my a my tu zvlášť na Slovensku, že, lebo u nás je základná doktrína, že keď nás chce niekto znásilniť, tak nech nás to pre Boha neboli. Radšej si to užíme a tvárme sa, že je to láska. Bojím sa, že, na to, že veľmi podobne bude reagovať v tomto prípade celý západ, že je, to je super, veď tí Rusi vlastne nie sú až takí zlí, ako vyzerali. Poďme zmierňovať sankcie, aby tam chudáci netrpeli a vytvoríme im časový priestor na to, aby, aby vlastne napravili všetky chyby, ktoré teraz urobili, keď začali vojnu a o nejakých pár rokov udreli znova, s tým, že už ich nebudeme vedieť zastaviť. No, ja sa s tebou aj v niečom zhodujem, aj nezhodujem, lebo to, že vravíš, že s teroristami sa nevyjednáva, ono to znie dobre, ale presne ako si povedal, my, my nie sme v koži krajiny a občanov, na ktorých naozaj dopadajú denne bomby a rakety a, a zomierajú tam stovky a, a tisícky ľudí. To znamená, že im, im by som predsa len doprial možnosť s teroristami vyjednávať, aby sa a ináč etymologicky s tým spojené. No a ale zase, ak som dobre pochopil toho Arpestovi, ale aj poradcu Podoliaka, tak to nie je tak, že oni by Rusom chceli akože v niečom ústupovať. V tomto ma ako keby aj potešil, lebo tiež sa nie, nie celkom aby prijali nejaké veľké ústupky, hoci presne ako ty vravíš, to, to, to je, že na nich nám sa akože ľahko za, zastáva nekompromisný poste, cenu za ne, ne nesie. Tých vyjadrenia boli naozaj dosť jednoznačné, že v zásade rozprávame sa o oh, prímery, sa rozprávame o tom, že návrat pre 24. február, to znamená, aby sa tie vojska stiahli oh, dobre možno na Donbass, ale proste, aby aspoň tie predchádzajúce hranice Ukrajiny sa rešpektovali a boli mierové. No a potom, čo že mierovej zmluvy, to znamená nejakého ako úrovnania urovnania toho konfliktu, tak ukrajinská strana stále hovorí, oni tomu hovoria, že hranice Ukrajiny z roku 1991. To znamená, že v tých pôvodných hraniciach, v ktorých uh, Ukrajina vznikla akože v rámci tých hraníc, v rámci Sovietskeho zväzu, to znamená no, aj s Krymom, aj s Donbasom. Mne už sa zdá, že, že to už, že ako do tohto uh, Rusov dotlačíš, to sa mi zdá, Takže príliš veľa, či to už nie je taká tá hra, že e, žiadame 200%, aby to bolo 100%. Hoci je pravda, že ten e, Oleksi Arestovič, on mal tam takú pasáž v rozhovore, kde to trochu zahmlenie rozprával, ja, ja nerozumiem úplne e, dokonale po rusky, musím sa čestne priznať, on ten rozhovor ináč viedol v ruštine, to len aby som akože pripomenul všetkým tým... E, to súčasné ukrajinské vedenie, že sú to nejakí akože ukrofašistickí šovinisti a tak, tam sa po rusky rozpráva úplne normálne a bežne. No a on tam spomínal o také, Severná Kórea a rôzne iné krajiny, ktoré majú, myslím Severnú Kóreu vo vzťahu k Južnej Kórei, ktoré majú nevyjasnené hranice na nejakých rokoch sa dospelo k nejakej spolupráci. Takže tak som to pochopil, že napríklad, že, že oni by sa treba zvedeli dohodnúť s Ruskom, že asi že nomin ten krím, že ukrajinský, ale fakticky ho zatiaľ ešte budú okupovať Rusi, ale kde si čosi niečo v budúcnosti. Ježiš, že, že tých variantov je trášne veľa. A ešte, čo si hovoril, toho sa najviac, že keď sa dospeje k tejto dohode, ktorú Rusi, ja si to veľmi, aby sa prestalo strieľať, že že zrušíme tie západné sankcie. To by podľa mňa bola absolútne kardinálna a, a závažná chyba. Viem si to, ja predstavím len za tých okolností, keby to bola že tvrdá podmienka Ruskej federácie, že inak proste tú vojnu neukončia a, a povedala, že dobre, že, že takto teda zrušte. Aj, aj vtedy by som teda, že už múril všetky telesné otvory, ale vedel by som si... Ale za iných okolností podľa mňa ten sankčný režim musí zostať absolútne čo najprísnejší, až, až, až kým nebude perspektíva, že sa zmení nieže rúský režim, ale rúská spoločnosť, čo je zrejme ešte veľmi ďaleko. To je tak na niekoľko generácií, ale to si myslím aj ja, že rúsko treba naozaj veľmi dôsledne izolovať a nechať rúskú spoločnosť nech si v kľude za svojimi hranicami, podľa svojich predstav vyrieši svoj život a svoju budúcnosť. Ale kým bude existovať rúský štát schopný vedenia vojny, Európa nikdy nebude v bezpečí. To, to je jasné. Už teraz hádam každému. Ja si myslím, že o tých sankciách ani by sme... vôbec, že to by nemalo byť predmetom diskusie, ale pri najhoršom. A tu si viem predstaviť, že... Existovalo budapeštianské memorandum, ktoré, a, a to bol mníchou e, tejto sezóny, lebo tam naozaj Spojené kráľovstvo, Spojené štáty americké, Rúska federácia garantovali e, územnú celistvosť e, a hranice Ukrajiny výmenou za jej jadrové odzbrojenie, keď začali Rusi okupovať Krym. E, Západ sa na to vykašľal, trápne sa vyhovárajú, že však to nebola medzinárodná zmluva, ale nejaké memorandum a kvôli tomu predsa nepôjdeme do Tretej svetovej vojny. My si tú povinnosť splníme tým, že budeme zavádzať nejaké neslané nemastné sankcie, ktoré v podstate nikoho neboleli ani v tom Rúsku. a vtedy sme my vlastne pustili Putina z reťaze, vtedy on dospel k tomu záveru, že je nepremožiteľný, mocný a Západ je slabý a bude ľahké si s ním poradiť, respektíve aj s Ukrajinou, Keďže ani tá sa vtedy že aktívne vojensky nebránila. E, ale tam vlastne sa každý na tú dohodu, že vykašľal. No tak akože dobre vedieť, im sľúbme za tým rokovacím stolom, že im zrušíme sankcie a zrušíme ich na 48 hodín a ako náhle sa vypracú z hrany z Ukrajiny, tak ich zabeďme znova. No. Ale rúsko treba oplotiť. Rusov aj... Hovorím, že zdá sa mi, že si sa o tých Rusov aj ne- naučil <tým> <tým> nejakým špinavým podvodom, ale veď voči ním tiež by som sa tomu 5-krát nebránil. Ale my som ešte na Margo tohto dodal, že ja to zo svojej strany k Rusku, lebo veľa ľudí to tak vníma, že sa im chceme mstiť, alebo neviem čo. Dobre, že veď z časti to tam aj je, a podľa mňa je aj za čo, ale, ale len z časti, to je, v jadre je to podľa mňa v prvom rade proste put seba záchovy, lebo my vidíme, že Rusko schopné viesť vojnu, keď cíti príležitosť, že ju môže viesť, tak ju jednoducho viesť bude. A, a zdá sa, že jediný spôsob, ako sa proti tomu brániť, je, aby proste na to nemalo technické. Áno, toto hovoríme. Mne, mne v tomto prípade vôbec nejde o pomstu, lebo... Uh... Ja, ja na to nevidím priestor. Ja síce som v tomto radikálny, že si myslím, že Vladimír Putin nie je choroba, on je symptóm. On je to, čo táto spoločnosť vygenerovala ako svojho lídra. Je to zodpovednosť rúskej spoločnosti, ako naozaj toho spoločenstva 144 miliónov ľudí, ktorí tam žijú. Ale to neznamená, že tam žije 144 miliónov ľudí, ktorým sa máme za čo pomstiť. To, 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 je, to je z podstaty veci blbozej. Uh, ide len o to, že ten štát, ktorý produkuje tá spoločnosť, je nebezpečný. A jediný spôsob, ako, ako ho urobiť neškodným, je to, že ho jednoducho naozaj ekonomicky, kultúrne, fyzicky izolujeme od našej civilizácie. A počkáme si, či bude schopný vygenerovať nejak, nejak, nejaký iný typ spoločnosti, ktorá bude kompatibilná s našou civilizáciou. Ale to je presne to, čo si povedal Rusko v Okamihu, keď je schopné viesť expanzívnu vojnu, imperiálnu. Urobí to bez váhania. A robí to spôsobom, ktorý je pre nás úplne nepriateľný. Presne spôsobom toho štátneho terorizmu, že my budeme masovo vraždiť vaše ženy a deti, aby ste pochopili, že neušetríme nikoho a keď sa nám nevzdáte, tak zomriete. Toto je ich vojenská doktrína. Ani to veľmi netaja. Toto je tak nekompatibilné so západnou civilizáciou, že naozaj nám neostáva podľa mňa iné, ako to spúdu seba záchovy a... A nielen púce, to, to je povinnosť našich politických lídrov chrániť svoje obyvateľstvo, svojich občanov. Ak ich chcú ochrániť, musia Rusko izolovať. Nemajú na to nejaký iný nástroj. Ja trpezlivo vysvetľujem, že neexistuje, aby noha vojaka NATO niekedy že prekročila rúske hranice. No nie, my tam nemáme čo hľadať. My im nejdeme exportovať demokraciu, nejdeme ich civilizovať, kultivovať. Oni nech si žijú, ako oni chcú. Len tam, u seba, doma. To je celé. A to vieme dosiahnuť tým, že ich z toho priestoru nepustíme von a nebudeme im pomáhať k tomu, aby boli schopní sa vyzbrojovať a viesť vojny. To je, to je naozaj... Akože nebudem ja dávať svojmu susedovi peniaze na to, aby kúpil pušku, ktorou ma príde zastreliť. To je, ako na tejto úrovni tomu úplne každý rozumie. A toto nie je o nič zložitejšie v zásade. Ja sa trochu sa obávam aj toho, aby si celú túto atmosféru neodskakali Rusi, ktorí žijú tu medzi nami a žijú tu dlhé roky. A sú úžasní ľudia sú medzi nimi, ktorí z toho Ruska preto odišli, lebo oni takto žiť nechcú. E, ako iste, oveľa viac som teraz empatický s Ukrajincami, ktorých máme medzi sebou. A stále. A ktorých si myslí... máme čoraz viac medzi sebou. A nevieme, ako, ak to dopadne dobre, tak oni sa vrátia domov. Oni, oni sa naozaj primárne sa chcú vrátiť. Aj, aj keď sa nebudú mať kam, oni sa vrátia, tak ako sa vrátili bojovať, takí, ktorí tu žili už dlhé roky, tak sa vrátia znova budovať svoju krajinu. To som si skoro istý. Ale pokiaľ to zostane v nejakom zmrázenom konflikte, čokoľvek, tak ich tu bude veľmi veľa. A podľa mňa je našou psevou povinnosťou postarať sa o to, aby tu čo najlepšie zapadli, zároveň, aby, aby sme naďalej dokázali akceptovať aj tých Rusov, ktorí sa nechcú vrátiť do fašistického Rúska a zomrieť tam. Lebo to je o tom. Je, osobne poznám kolegov z Rúska, ktorí riskovali život, aby napísali nejaký článok a už sa nemohli vrátiť domov do Rúska, pretože tam by ho okamžite zatvorili. A povedzme si, že on, tam ten človek formálne dostane, že 15 rokov nejakých nútených prác, ale každý vie, že on v tom v koncentráčnom tábore neprežije ani 15 týždňov. O tomto je, alebo 15 mesiacov už ani nehovorím. Že to je na to, že ho tam proste zlikvidujú, ho vyhľadujú, nechajú ho ochorieť a zomrieť, to je celé. Je to, takže, tam netreba nič nové vymýšľať, to má v Rusku dlhodobú tradíciu, už od stalinských gulagov vedia, ako sa to robí. Začínajú s tým znova, sú schopní to robiť masovo, dobre organizovanie, naozaj, že priemyselné kinoženie vlastného obyvateľstva, to tam príde nevyhnutne. A my, my tu máme naozaj aj Rúsov, ktorí pred týmto ušli a ktorí e, takisto nasadzovali, naozaj riskovali vlastné životy, aby sa to pokúsili v Rúsku zmeniť. Toto je ďalší obrovský no, balík problém, bol... o ktorému budeme čeliť. Keď sa bavíme už o tých Ukrajincoch, ktorí sú na Slovensku, ty si bol týždeň... Dosť až veľmi kriticky k výkonu slovenského štátu v zmysle aparátu a politických elít pri zvládaní tej krízy. Mne sa zdá, že za ten týždeň sa aspoň niečo zmenilo. Napríklad sa, nie že prijal, teraz je v parlamente, ale aspoň už má paragrafové znenie ten tzv. Lex Ukrajina, ktorý umožní vyplácanie nejakých príspevkov ľuďom, ktorí ubytovali Ukrajincov, u se, ukrajinských utečencov u seba doma, pretože Igor Matovič o tom začal rozprávať pred tromi týždňami a potom vlastne každé dva alebo tri dní hovoril, že no už vlastne zajtra to bude schválené a hotové tak už to vyzeralo tak podozrivo. Zdá sa mi, že aj, aj samozprávy začali naozaj pracovať. Zo všetkých strán dostávam správy o tom, že naozaj sa pracuje na tom, aby sa, dalo, aby sa dalo vyučovať ukrajinské deti, aby ukrajinské učiteľky, ktorých tiež e, prišlo veľa, e, to mohli robiť. Podobne niečo platí pre napríklad ukrajinských zdravotníkov a sestry. E, takže ty to vidíš tiež aspoň trochu pozitívne, že sa niečo pohlo? E, vidím pozitívne to, že e, naozaj stúpla aktivita, e, cítiť ochotu e, dokonca... Zo strany toho profesionálneho úradnického aparátu cítiť aj kompetenciu alebo teda kompetentnosť, že majú nápady, ako to urobiť. Stále vidím veľmi chaotické politické vedenie, nedostatočnú mieru koordinácie. Rozumiem, že to mnohých zaskočilo. Jan Orlovský, ktorý je vlastne šéf migračného úradu, tu sedel v tomto podcaste a vysvetľoval mnohé veci a mnoho mal pravdu, keď vysvetľoval, že jeho úrad bol dimenzovaný na tých zhruba 400 imigrantov ročne, ktorí priemerne na Slovensko prichádzali, že toto nemá šancu zvládať jednoducho, lebo na to nie je dimenzovaný. Bude to zvládať, ale najprv to treba upratať a upraviť na druhú stranu povedal presne to, čo by podľa mňa nikdy nikto nemal nahlas povedať, že začiatkom februára ešte nikto z nás neveril, že sa to naozaj stane, lebo štát sa nemá riadiť tým, že či niečomu verí alebo neverí, ale jednoducho sa má vždy pripraviť nehovorím, že hneď materiálne a personálne, ale v rovine plánovania na najhoršiu možnú alternatívu a potom ho už nemôže nič prekvapiť, že dokáže flexibilne reagovať. Aj pri školách napríklad, ja tam cítim trochu taký reflex, ono to nebude možné na šťastie. Ale že dajme tie ukrajinské deti do slovenských škôl, rýchle sa naučia jazyk, lepšie zapadnú. A to znie na prvé počutie veľmi racionálne, logicky a pekne, ale jedna vec je kapacita tých škôl. Koľko bude ukrajinských detí? Lebo jedného dňa sa proste fyzicky nezmestia do tej triedy druhá vec slovenčinu ich budú učiť slovenčinári ktorí sú často že veľmi dobrí a kvalifikovaní len nie na to aby učili slovenčinu cudzincov to je proste, to je iná didaktika je to úplne iný, to je, iný šport, je, je to iný šport je to iná, je, hrá sa to na inom ihrisku iný, podľa iných pravidiel Vidím, že otvárajú sa jazykové kurzy pre Ukrajincov. Je super, že naozaj aj samozprávy štát dotujú, to majú to zdarma, majú intenzívne kurzy, ale majú tiež veľmi obmedzenú kapacitu. My nemáme veľa učiteľov, ktorí vedia učiť cudzincov cudzí jazyk. Čiže tam zase bolo by treba myslieť aj na to, že učiteľov na toto pripraviť, naučiť. A to chápem, že to nepôjde za dva dní. Len ešte stále nevidím tú organizačnú štruktúru, ktorá by riešila aj takéto detaily, ktoré začnú byť nie teraz, ale v strednodobom horizonte e, môžu začať generovať obrovské problémy. A ešte keby nebodaj si niekto myslel, že my tých ukrajinských imigrantov tuto, že kultúrne asimilujeme, tak sa musel, že dočista zblázniť lebo ich nedokážu asimilovať ani Rusi, ktorí sú pripravení ich masovo vraždiť. Čiže tu treba myslieť na to, že ak to dopadne zle, ukrajinská národnosť bude, že možno, že najväčšia národnostná menšina na Slovensku, ktorá bude potrebovať svoje školy, kultúrne inštitúcie, možno bude mať svoju politickú reprezentáciu, ťažko povedať, ale treba s tým rátať, že tu prídu, príde veľká skupina ľudí, ktorí budú žiť medzi nami a my z toho chceme vyťažiť maximum pozitívneho, nie maximum problémov, ktoré si dokážeme teraz my sami vopred naplánovať, naprogramovať a vyrobiť. Iba tým, že... Vidíš, zase sme. Že nedostatočne rozmýšľame aspoň na dva kroky dopredu. My vždy dobiehame, vieš, že reagujeme, ale neplánujeme dopredu. Nesnažíme sa usmerniť situáciu, len narýchlo hľadáme riešenia na problémy, ktoré už vznikli. To neznie úplne dobre, ale v jednej veci by som s tebou nesúhlasil. To je tá vec asimilácie Ukrajincov. Ja mám naopak skúsenosť s tým, že vlastne kamkoľvek do zahraničia, keď prídu... Tak taktilácia je naozaj veľmi rýchla. Samozrejme, prvá generácia sa v prvom jazyku naučí jazyk a ešte si zachováva zvyky a tak, ale tá druhá už je do veľkej miery naozaj už je jednoducho doma v tej, v tej novej krajine. Samozrejme, že v nejakej miere vznikajú komunity, držia si tradície a podobne, ale napríklad, vieš, v Kanade máš, tam je myslím, že najväčšia diaspora Ukrajincov na svete, pri najmenšom, čo sa týka hľadiska a, Rusko a je možno tiež dobrý príklad. A, a, že tam sa oni správajú nie ako nejaká veľká ukrajinská komunita, ako naďania s ukrajinským pôvodom. Niečo podobné platí v Spojených štátoch a, a mnohých iných krajinách. Z príkladov bude celkom veľa a Rusko je možno dobrý príklad. Tam sú Ukrajincov naozaj, že milióny a milióny ale tam ukrajinskú reprezentáciu, napríklad politickú, nie že dnes nenájdeš, ona tam vlastne nikdy neexistovala. Máš veľa ruských oligarchov, teraz mi napadne napríklad Genadínko, to je typické ukrajinské meno, Timčenko. Ale oni sa veľmi rýchlo napríklad stali Rúsmi a to sú psychologické dôvody, o ktorých sa môžeme porozprávať, ale oni sami seba naozaj do veľkej miery si nevážia tak, ako by mali. Je to do veľkej miery dané, že naozaj od Rusov oni stáročia počúvajú, že, že sú vlastne nejaká e, nižšia forma života, že ich jazyk je vlastne len taká, akože... E, pokazená rúština alebo nejaké čudné proste vidiecké nárečie. A naozaj veľa Ukrajincov to tak vníma. Moji príbuzní sami, veľká časť z nich v Kieve alebo vo veľkých mestách, to funguje tak, že doma sa napríklad rozprávajú po ukrajinsky, ale keď už idú do školy, do mesta, do práce, tak tam sa rozpráva po rusky. To je naozaj, že pomerne bežné. Čiže toto si myslím, že je trochu inak a nedá sa to porovnať s tým trla nesedí s tým, ako oni sa teraz bránia Rusom. Oni už sú, alebo teda boli vlastne aj zásajú sú do veľkej miery ako keby asimilovaní alebo rusifikovaní, tak povedať naozaj, že to, to sa do veľkej miery podarilo. Akurát tým vonkajším, sprostým, hnusným, brachiálnym tlakom, ktorí na nich Rusi vyvinuli, tak vlastne ich prinútili, aby, aby v sebe objavili na novo tú identitu. Čiže toto je podľa mňa trochu inak, ale to už sme zašli podľa mňa do takého trochu okienka. A ja musím povedať, že ja rozprávam z nejakých osobných skúseností, anekdotických a podobne. Zrejme existujú na to odbornejšie texty, ale ak, ak ja mám laicky povedať, tak ja si naozaj myslím, že ak tu nebudeme rozprávať o, o tisícoch alebo miliónoch Ukrajincov, kedy naozaj už ako keby sa stalo niekde inde, ale keby sme sa rozprávali o, o desiatkach alebo stá tisícoch Ukrajincov, tak podľa mňa za dve alebo tri generácie v podstate nebudeš vedieť, že niečo také sa udialo, s výnimkou toho, že tu budeš mať oveľa viacej Ševčenkov, Tkačenkov, Timošenkov, Melnikov a tak ďalej. OK, toto, toto beriem, rozumiem tomu, len ja si myslím, že národ a národná hrdosť sa rodí presne v takom boji, aký teraz Ukrajinci zvádzajú. Nie v krčme nad kyslým pivom alebo pri preskakovaní vatry v krpcoch a mávaním balaškou nad hlavou. Preto u nás vlastne, my tu síce máme tých ľudí, ktorí vykrikujú o nejakej slovenskej národnej hrdosti, ale som presvedčený o tom, že z boja by títo zútekali ako prví. Čiže aj toto sa môže ešte meniť a uh, hlavne by bolo hrozné, že chcieť tú kultúrnu asimiláciu, pokiaľ si oni vyberú tú cestu, že sa vzdajú ukrajinskej identity a úplne splinú, je to, je to fajn, pokiaľ sa rozhodnú, že si chcú pamätať, že sú Ukrajinci, je to tiež fajn a my by sme im mali dať na výber. To je celé. Toto je inak veľmi dôležité, ja si to uvedomujem, keďže mám doma uh, ukrajinských... Uh, nenávidím slovo utečenec, proste mám doma ukrajinskú mamu s dcerou, ktoré ušli pred vojnou a je nesmierne dôležité im aspoň dať na výber. A často aj, že oni si vyberú niečo, čo mne sa zdá, že, že si nevybrali veľmi dobre, ale oni sú momentálne úplne že vydaní na pospas nám ako spoločnosti. A nemajú pod kontrolou vo svojich životoch absolútne nič. Čiže doslova, že len im dať na výber, že či chce žltý alebo modrý úterák, môže pre nich veľa znamenať v tom okamihu psych psychologicky. A myslím si, že to pre nich takto bude znamenať veľa v dlhodobom horizonte, aj v tom, ako si oni nastavia vzťahy s tou hostiteľskou spoločnosťou, že menší tlak na ich... E Úplné zapadnutie možno spôsobí ich rýchlejšie zapadnutie, si myslím, ale tiež sa na to treba opýtať niekoho, kto je v tejto oblasti odborník. Ja len tak mudrujem, lebo, lebo v tom teraz žijem naozaj každý deň. Ja som samozrejme nechcel nejako povedať to, že či si máme želať alebo neželať, alebo akokoľvek to názveš, len som nejako sa snažil tlmočiť to, ako to ja vnímam teraz neviem, či už sme sa dostali do fázy, že hľadáme nejakú pozitívnu správu týždňa alebo odkaz. Ja rozmýšľam nad tým, že vlastne konečne sa bude dať na Slovensku, a teraz neviem, či to nevyznie cynicky, a ak áno, tak, tak sa ospravedlňujem všetkým, lebo sa mám pochybnosti, že konečne sa bude dať na Slovensku zjesť dobrý boršč a konečne už tam nebude napísané, že ruský boršč, lebo konečne Dúfam pána Boha Krista, že sa Slováci naučia, že to je ukrajinské a nie ruské jedlo. Uh, ja musím sa priznať, že ja ten boršč neocením. Uh, ďakujem, že si mi vysvetlil, že je ukrajinský. Možno mu dám ešte tretiu šancu. A kto vie, možno ho Ukrajinci robia tak dobre, že mi... Prečo sa bude chutiť? Eee, vieš ak... čo, môžete ti prinať navariť moja manželka. Tá síce nie je Ukrajinka, ale Slovenska, Slovenska. Ale varí teda naozaj borč na špičkovej vovni. E, ďakujem za pozvanie. A teda, mm. takto, my pozitívnu správu hľadať nemusíme. My sme ju mali už na úvod. Si pozitívny, takže ti prajem skore uzdravenie. A o týždeň mudrujeme znova. Ďakujem všetkým, ktorí to s nami vydržali až do konca ja teraz som ako na ihlách, ako to bude na budúci týždeň, keď sa konečne uvidíme na živo. Tak teda ďakujeme všetkým, ktorí ešte neušli. Nebude ich veľa predpokladám a o týždeň dovidenia. Dovidenia.